CZSK scéna je plná kvalitných skladieb, no nájdú sa sem tam aj také, ktoré sú zvláštne, nezvyčajné či až bizarné. A presne tie si v tomto videu priblížime. Začneme takou bizarnosťou, ktorá mala nakoniec happy end, pretože ide o Emu Lacovú, ktorá vydala 14.8.2021 pieseň Skromná a ktorá zo sebou priniesla kopu kontroverzie, avšak v súčasnej dobe dokázala spoločnosť presvedčiť, že sa dokáže tak nejak upokojiť a dokázala, že je schopnou a zodpovednou matkou, ktorá by pre svoje dieťa urobila všetko, čo je v jej silách, takže jej patrí môj obdiv za túto premenu, ale túto pesničku tu stále máme. Ďalšou príslušníčkou ženského pohlavia, ktorú v tomto zozname máme, je dievčina, čo si hovorí Natálka N alebo Natálka N a tvorí aj niečo na YouTube, ale asi najviac kontroverzná, či dokonca až bizarná skladba, ktorú vydala. Vlastne nie ani tak skladba ako taká je bizarná, ale klip k tracku Pani Mdu, čo je v podstate porno. Ja sem pani Mdu, ja sem pani Mdu, ja sem pani Mdu. Prejdeme na niečo skôr extrémne, pretože tu máme El Marona a jeho letní hit. Tohle je pecka, žradové, to máš něco v rose. Ty kráso, ty nejseš vůbec hezká. Môžete si povedať, že sranda klíba text, avšak tento človek má na svedomí stratu života iného muža. Kedy sa opití v hospode pohádali, budúci neboštík fyzicky napadol Marona, ten sa neovládol, vybral nožík a udelil mu jeden vpich do brucha. Asi jeden to bol, no bohužiaľ zasiahol brušnú tepnu aj napriek tomu, že lekárni vraj boli na mieste do 3 minút, čo celkom rýchlovka, tak už stratil príliš veľa krvi a nedalo sa ho zachrániť. El Maron zo skupiny Masoví vrazi dostal trest 11,5 roka, avšak údajne ho už prepustili za dobré správanie asi, avšak toto potvrdenia nemám, lebo len som to čítal niekde v komente pod práve týmto trackom. Poďme to tu trošku odľahčiť, máme tu bizar, ktorý sa stal legendou, pretože ide o Štefana Lukáča, a.k.a. Roko Superstars. Na svedomí mám mnoho zaujímavých kvázi meme rap skladieb, avšak vyberám pre toto video disk na Pilsiho. Nepil si. Pilsiho si volám, jeho z rapu zdolám, môj smeruje ku hviezdam a jeho kuhou. Zapojíme big business vibe, pretože sa presúvame k gentlemanovi, ktorý za 3 roky mal 6 firiem a motivuje ľudí. Je to taká veľká alfa a nadčlovek. Nebavíme sa samozrejme o nikom inom, než o Markusovi X, ale nie je to nikto zo Xindel X, ale Markus Revolta a jeho song Self-Made. 6 firem za 3 roky, som self-made businessman, 3 na pôd a šoky. Ďalším v zozname je pán prezident Peter Kuťka, ktorý je známy svojim bizarným vyjadrovaním sa vo svojich videách, nebezpečným požívaním alkoholu a ponovom aj zarýpnutím do rapového žánru, pretože s Tyščím z Conspiracy Flat Studia spravili track Cobra Rap, čo je čistá fantázia. Aj keď je prezidentka, tak ja som král, ja som král, ja som král, ja som král, ja som král. Opäť tu máme príslušničku ženského pohlavia, o ktorej som však nedokázal nič, ale že absolútne nič zistiť. Len túto jednu songu som našiel, pretože si ona hovorí MC Radka a track je Znič mne. Jsem MC Radka, rána v mém srdci, rána v mé duši, rána a myšlenky, něco duší, nič mi život, nič mi dal. Máme tu tentokrát bizar, ktorý je ale bizarom naschvál, pretože by sa to mohlo klasifikovať ako meme rap a je to XXX Traktor, alebo Triple X Traktor, neviem. A jeho tvorba je celá takáto interesantná, avšak vyberám si ako demonštráciu asi výhon. Vyteká mi z neho krv, je celý napuchnutý, fialová žila cez celý odpadne mi, hádam dorastie späť, modlím sa ku tebe. Mne sa vo všeobecnosti nepáči rap o politike, možno až na pár výnimiek, fakt ma to musí chytiť, ale reálne v 90% není to nič pre mňa, no politický rap, ktorý nezložil pochopenie od poslucháčov, je určite Moloch Vlavo a jeho Slovenská nádej, čím vyzdvihol svojho kamaráta, čo je pekné, a ten kamarát kandidoval vo voľbách za stranu LSNS. Za rodinu, za nás, za tie naše deti, za tie naše tradície, za tú našu hrdosť.
Na záver si dajme jednu rapovú legendu slovenského internetu, ktorá sa objavila dokonca aj na skladbe od Niktenda a ide o typa z videa Lepšie ako 50 Cent. 50 Centa. Malý reper, som väčší neviem. Tak on daj šara, pari, exto. A pre vás najviac bizarný track je aký? Napíšte do komentu, smash that like button, odber so zvončekom vás na nové video upozornia, týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.